Hello, hello, dobrý deň. No, zasa, zasa po nejakej dobe nejaké videjko, pretože uh, replayov chodí málo a tým pádom není veľmi z čoho vyberať. Tie hry, keď sú aj dobré s Renkedou odo mňa, sa mi tam popravde úplne dávať nechce, pretože, ako videli ste to na streame, tých Renkedov som mal miliardu teraz. Takže tým pádom mm, je to také, aké to je. Uh, bohužiaľ, zasa opäť Nemáme uh, enemácky tím. Je to z Renke, -Do, je to s Kosakom. Schválne som to vybral, pretože jednak teda, nelen preto, že to hral od nás Oscar, ale presne kvôli tomu, že, uh, aby ste mali takúto predstavu, že nelen Bitevky dokážu, to čo ja vlastne drandím v tých Renke doch, že nelen Bitevky dokážu v podstate zahrať. Uh, dobre. Tak si ukážeme malého Kosaka. Kosak je jednak výborné dedečko, musím povedať. Ja teda úplne s ním nahrať tie hry nemám. Ja teda osobne radšej som teda za Kida. Ale to je moja osobná preferencia. Uh, pretože ten KID má takisto ten torpedo má heal ale má lepšie ako keby dlhý smoke. A aj antier, Samozrejme kosak má silnejšie dela, takže... Zas má to výhodu. A vrátanie toho Hydra. Je to samozrejme trošku, trošku iná kategória. Ale uvidíme v podstate, ako nám to pôjde, pretože logika, logika nám proste velí, že malo by to fungírovať v pohode ten kosak. Vidíme enemacký tím Hyper, Lexington, Nebraska, Minnesota, Takao. Toto je tiež jedna z tých vecí, že keď máš na výber tier 8 a 9, tak osobne by som bol radšej za tier 9. Dokonca mám, mám, taký lačný dojem, že ja by som možno osobne, jak, akože do toho možno zobral Kitakaze alebo čokoľvek na deviatke, no určite Blacka, samozrejme, akože Black s tým radarom a s, s tým Fletcherovým rozhraním by samozrejme bola akože asi, asi o trošku lepšia voľba ako ty 8 zbytočne si v podstate brať low tierovú lodičku, keď, keď môžeš byť top tier v tomto v tomto rozpoložení. Samozrejme, je to otázka, je to o preferencii každého hráča, čo má proste radšej. Sú ľudia, ktorí majú na tie lode uh, na týr 8 v takom množstve dostatočnom, že pre nich je proste lepšie uh, doslova akože hrať radšej osmičku, ako, ako sa de facto spoliehať na týr 9 akýmkoľvek spôsobom. No tu máme smoučiček a uh, tu už máme tie, tie, tie prvé prdy z diel. Dedlo pred nami. OK. Bohužiaľ dedečko nebolo spotnuté, takže aké ja dedečko tam je vám nepoviem. Uh, to je, to je zase, no, tie replay, no, tak keď bohužiaľ to tam je takto a, a ty nevieš, čo to je za replay, tak... Trafené torpedo, OK. To je dobrý štart. To je výborný štart. My máme pustené Ačka na tie lietadlá, takže nás bude vidno. Bol to Benson. No, Benson je tiež tá kategória, že chuďák, no. Ale tak ako ešte stále poďme to brať tak, že tí ľudia nemusia mať úplne evidentne vyexpené tie veci a tak ako som to ja rozprával niekedy dávno a minule že predsa len tie renkedy, aj keď to znie strašne nepríjemne pre hráčov, ktorí to fakt akože chcú dostať sa do vyššej ligy a spol krásny prvý kill, výborne tak je to také nepríjemné, že niekto si berie lodičku, ktorú chce len expiť v tých renkedoch, zase na druhej strane v tých rankedoch sa to fakt expí dobre, takže pokiaľ vyhrávate, dávate damage, je to, je to v odzovkách len 6 na 6, takže nie je to až taký uh, mayhem ako 12 na 12, má to zase nejakú tú výhodu. Toto po nás strela to Takao, Minnesota s Nebraskou sú vedľa Lexingtonu napíchnuté záostro, Hyper ide oproti, tak uvidíme, ako sa z tohto dostaneme. Takže, ako to XP nechápem, uh, ja som to tiež robil, keď som expil e ebooky na Juul hate me účte, Uh, tiež to malo nejaký ako taký zmysel, takže tiež to nebolo úplne že od veci. Samozrejme, ja som sa s tým snažil zahrať čo najlepšie. A vtedy to išlo, akože fakt, vtedy ako tá... Ono, ono teoreticky, ako, alebo takto, ako sa hovorí, že v teórii sa dá zahrať úplne že s každou loďou v podstate. Tam ide len to, že niektoré to loďky sú fakt jednoduchšie na hranie, že ako keby poskytujú väčšiu výhodu, sú, sú proste uh, viac vhodné na ten renked ako, ako iné, že je to tam proste akože fakt ľahší výber alebo je lepšie zobrať si nejakú loď, ktorá je doslova, že osvedčená, overená a dokáže v tých renkedoch spraviť trošku viacej ako niektoré iné loďky, takže je to tak. My sme na hydre od Hypra, takže utekáme smerom, prečo by sme neboli hydrovaní. Ó, oh, enemácká lietadlovka dostáva cez prdel, oj, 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 ty vole, tak to je, to, no, to by bola, to by bola zrovna jedna z tých vecí, ktorá by tomuto týmu pomohla veľmi veľkým spôsobom, byť tá lietadlovka mŕtva, práve dostala zasa od niekoho ďalšiu. My sa to snažíme tými obľúčikmi prehodiť až na Lexingtona. Trafiť sme trafili. Dobré, dobré, že by Oscar dal výžer. Takao, Takao, zabilo medzi tým torpedom Sherburga. Hmm. Nebraska zničila náletom domáceho Hypra. Lexingtonu ostáva 789 HP, čiek, teraz už je zameraný. Neviem, či o ten graf sa tam snaží dodropovať, alebo čo tam graf dropuje, ten graf dropoval Nebrasku. Mistralny po Lexingtone, to by bola veľmi veľká pomoc v tomto prípade. Výborne, to bol síce supervízer, ale ako uh, jak sa hovorí, netreba riešiť spôsob, akým sa tam dostali, ale cieľ, alebo ten výsledok, takže poď. Alebo tie cesty, ja neviem, už to nepamätám. Každopádne eh, Shadow Warrior za nami. Idú na neho torpida. Keď sme 7 smôčik minulý a tak ho po nás takže ničoj. No keby sme tuto zafladovali tieto tu, to by nebolo úplne od veci popravde. Plus zvýšený damage. No. Torpedo jedno prešlo, ešte druhé uvidíme, nebude konek na prdelo, nebude, škoda. To je škoda, ale zvýšený damage by pomohol. A hlavne náš tým už má dva boosty. Takže máme tam rýchlejší reload. A obnovu, obnovu HP, síce len minimálnu, ale je tam. My čakáme na ďalšie torpeda, OK. Samozrejme, kosak má su super spot, takže toto to je to sa ako výborné. No, posielané torpeda po jednom. Aj keď jeden torpedom je, tak predsa len tie torpeda majú nejakú, nejakú, silu. Takže uvidíme, čo mi nesota. My sa snažíme utiecť. Enemacký tým zobral konečne prvý boost majú reload na rovnaké úrovni ako my alebo domáci tým a sa či chytila torpída z hypra čo tam iné zatiaľ nevidím ani jedno trafené torpedo uh -huh. presne to čo sa deje Torpeda ti ukazuje presne na ten moment, kedy tá Minnesota ako keby sa rozbieha a tým pádom väčšina hráčov to mierí ako keby na, na prdel pretože tá loď sa rozbehne a tie torpeda automaticky už nestíhajú rýchlosť tej lode, aj keď teda hovoriť pri Minnesota a celej tejto tredie o rýchlosti je teda akože ohodný cringe, ale je to tak. No jo ja, no. Minnesota zhasla, máme ešte stále lietadlovku, máme tam Carolino, ktorá ide na Nebrasku na takého Hypra. Hypra, ktorý sa snaží ísť na, na close v podstate na Aosač. Minnesota nám horí, my sme tu boli za smokom, alebo ešte smoku, preto sme nesetili po výstrole. Torpeda nabité, Hyper sa bude snažiť storpiť na close a... Sice ho storpil, ale všetko do jednej, do jednej časti, takže... Takže smola, doslova. Za nami už sa objavila main zóna. Hyper mŕtvý, OK. OK, toto nám bude Minnesota mierne spomalovať. Tentokrát to dávame nie po jednom, ale komplet všetko naraz. Už sme v zóne, máme tu dvakrát heal. Ten by sa hodil inak. Popravde, zrovna tento mod a zrovna pri Kosakovi, ktorý vlastný heal nemá, by sa, by sa to hodili tie dve zrovna zóny s tými s tými healami, aby sme to nabili naplno, aby to dobíjalo hapečka naplnom. Predsa len už nemá lietodlovku, nás nemá čo veľmi spotnúť. Ben sa bol mŕtvy hneď do štartu. Lietadlová lodi mi zomrela v zápäti po ňom, takže... Jako by... Bolo by to super. Nejaké tie dekepičky na Minesote. Zasa torpeda, absolútne out. Hej, to škoda. Taká ona medzi tým storpilo Karolajnu. OK. My tu dávame samozrejme bomba damage, pretože mierne zvýšený. Prosím, neplete si tie čísla, ktoré tam píšu akože s normálnou hrou toto je arms race, to znamená tam aj tých pár percent dokáže spraviť akože oveľa oveľa krajšie číslo a plus teda jedné ešte majú zvýšené HP je to tam vidno, že majú proste akože ten zvýšený HP pool na každej lodi, takže ten damage vie vystúpať do neuveriteľných výšok ku koncu no mine sa to nám stále horí takže damage pribúda Vidíš, to je presne to komentovanie tých rankedov, je to, je, to, je to vždy také otázne, že čo s tým chceš vlastne robiť, alebo prečo tie rankedy sú niekedy také veľmi, uh, veľmi špecifické a ja ich nerad komentujem, pretože tu to vážne stačí 1-2 zlé pohyby, enomacké loťa ťa vymaže a tak rýchlo dokáže byť že to nie je úplne najšťastnejšie a samozrejme tie komentované replay by mali byť v prvom rade o hrách, ktoré uh, nezahráte každý druhý deň doslova, ako sa hovorí. Má to byť, alebo ja som sa vždy snažil to robiť spôsobom takým, aby tie replaye proste stáli za to, a vždy to boli proste epické a dobré bitky. My berieme druhý heal, tretí heal akurát do neho vplávame, takže poď. No nevplávame, my ešte teraz čakáme na reloads. Torpedo jedno sa zaseklo samozrejme do ostrova a ten, ten zbytok netrafil, kámo to netrafi 3 sadky torped, na minesatu. Chudák no. Ale s to minia sa to, ten, ten sa snaží, no on, on akože on cíti, že za ním je to deadlock, ktoré mu tam strašne robí zle, ale má s tým čo úplne urobiť. Minia sa to ďalší oheň. Erko vybavené, my ideme až teraz teda pre ten tretí. Pre ten tretí heal. Už sme ostali 1 v 3. Pretože lietadlo medzi tým samozrejme zomrela. Hold smola. Ja, tu už nemáme vlastne na vlastne čo čakať, vidíš, že pomaličky naľavo dole je to vidno, ako nás to postupne dohylováva a na to, že nám to dáva 15 HP, alebo koľko to tam je, nám to dáva za sekundu, tak není až taký strašný brutál. Každopádne teraz tým tretím už to bude na plnom. Zase jedna z tých vecí a výhod, ktoré sa nám zrovna pri tejto lodi hodia. No, jediná nevýhoda je, že, že zrovna Nebraska má ešte lietadlo. Nebyť tej Nebrasky, ktorá ešte má letku, tak v podstate by to bolo fajn. Viem si predstaviť e, pri tej Minnesota, že tam, tam stačí trafiť lepšie nejakéto torpedo a spolu. A bolo by to, bolo by to celkom akože by to stačilo. Podľa jej HPčiek. Oni heal nemajú, ale majú dvojnásobné zvyšenie HP polu, takže ich to nedohyľováva vôbec. Každopádne dáva im to e, ten začiatok, je tam proste, alebo ten HPčka, ktoré majú je veľký. My máme ešte rýchlejší reload. Dokonca ho máme na dvojke, to je fajn. Trošku zvýšený damage. Ono by bolo dobre, keby teraz pobral v podstate ešte ten damage, čo má na, lavo, na pravo od teda, pardon. To by bolo ešte celkom fajn. 100 000 doma, 4 kg. Bereme tu stredovú zónu, čo je úplne najpodstatnejšia vec aktuálne. A úplne, úplne najlepšie by bolo zbaviť sa minesoty, alebo doklepnúť minesotu. Tým, že oni nemajú healy respektíve Minnesota, neviem, či ešte niečo dohyľujú, ale nevyzerala, že má aktívny hill. Nemajú to ani ako boosty, takže tak. A hlavne toho taká, presne, ktoré nám sem ide, to tak, aby bolo najpodstatnejšie proste ho zničiť. No. S taká sa prestelovať úplne akože nechceš pôvodne. Ale vystrel, takže dobrý smoke. Dobrý smoke, taká po prvom uhasené, výborne. Poď, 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 ty vole, poď. Druhý, druhý ohník. Medzi tým nám letí nebraska, taká o dole, tak to bola najväčšia hrozba, zomrela, výborne. Naľavo dole zase vidíš, že tá HPčka nám to do, doplne späť. Je ako byť to, byť to iný mod, alebo byť to v podstate na a nemať tie HPčka doplnené, doplňané späť postupne, tak je to veľký problém. Nebraska sa snažila trafiť tým náletom. Tá nebraska má zmysel v týchto modoch, pretože to je presne, to je presne to, čo v podstate akože ti robí ten spod, robí ti to tie ostatné veci. Teraz ide zasa z Minnesota došli nejaké výstrely a nie je to úplne príjemné. Oskarek trošku zabudol, to je niečo ako ja v tomto momente, že do prdele nejaká loď mala torpeda, takže síce on sa im vyhne, na rozdiel odo mňa. Ale, ale aj tak. No my teraz sa snažíme dokolofať teda tú Minnesota. Nebrasku máme pritom za prdelou. Nebraska dodžila kompletne všetky torpeda. Ostáva nám posledný smok. Dobre, Nebraska to mierila dopredu, takže nevidela. Mine sa ale už mierí dobre. Hmm, tak. Toto bolo pekné RNG, že nás netrafilo. Posledný smoučík, samozrejme, ten bude teraz presne vhod. Mine sa tá 5000. A, my máme 6700. Teraz si odrátajte všetky tie, všetky tie strandy, ktoré ktoré už dostal. Že ne, nebyť toho healu tak ako... Je to zlé. Hydrona na so tu tá zahorla, výborne. No a teraz s nebraskou, s už len v poslednom smoku, len to doslova vytorpiť. Je ako bez, bez toho torpenia by to úplne nešlo. Hm. Uh, mám taký pocit, že uh, niekto není spokojný a šťastný. A ide celkom rovno hen ten typek. Tu by som dal asi torpeda po jednom osobne, ale... Jako dá sa. Dá sa to aj takto zobrať. Hmm. Mysnutý nálet. Torpedo doma. To je dobré, no tak ako ďalšia regenerácia HPček už v našom prípade je úplne jedno, tam maximálne idú tri. Oskar mu napísal sorry a típek mu dal po nemecky drž hubu, teda halt dein maul, no to pekne, pekne. Je ako toxicita hráčov v rankedoch je niekedy úžasná. Teraz to ide po jednom. dobré. My ho samozrejme dokážeme doresetovať, ale vzhľadom na to, že už nám ne neostal žiadny ten smoučiček tak je to veľmi nepríjemná situácia, pretože uh, ako tá nebraska má vážne veľa hapečiek a my vážne, akože aj napriek tomu, že máme trikrát v podstate regeneráciu z obratu, tak nie je to úplne, uh, ako to číslo, ktoré naľavo dole nabieha, není úplne to číslo, ktoré by ti úplne, že brutálne pomáhalo v priamom fajte, to, to je, vážne dobré, akože keď tá hra má dlhšie trvanie a, a ako nejaké tie HP ti to dohylujú, ale vidíš to proste. 21, 21 HPček, akože za, za sekundu, to je... <coughs> za minútu je to fajn, ale za sekundu je to málo. No. Máme flooding, máme double fire, pretože pansa sa proste kompletne aircall. Oh, triple fire a flooding. No mňa... no ty vole, lol. Kraken doma, ja som si to presne kvôli tomu šupol, že kraken doma, všetko doma. Tak si hovorím, že bude zábavinda. Veľká. A ja teda, Oskar, neviem, aký máš monitor, ale... Toto je... Je to vidno, no. Trošku rozmazanie síce, ale je to vidno. 200 tisíc s kosakom v renke doch je fakt ďaká z race A uh, Do toho 5 kg je samozrejme akože zábavinda najväčšia. Uh, myslím, že počkaj, ja to ešte skúsim, akože toto je originál, tak toto bola druhá tabulka. 2800 Base Expo je tam vidno, je to také trošku rozmazané. Ty vole, Oskare, to hráš na 14 palcov monitore? <laughs> Ty ako ne, že myslím, ale... Čo to je za... LOL? No normálne rozmýšľam, že kde je problém. Je ako, keď si zoberiete, že ja mám 24 a je to polovica, tak to, je, to prisahám. 14, 15, to bude nejaký notebook. Alebo možno to hráš na telefóne. <laughs> každopádne, 2800 bases po 5 kg. Uh, keby si bol nenaželanec, tak si ešte mohol vyžrať toho hypra. Mal by si všetky 6 vole na nina prdol, kámo, dva replaye so šiestimi kilmi. No, každopádne toto bolo video len ako ukážka, že aj ten kosak sa fakt dá zahrať tý do na tom týre 8, to znamená v tej v nejakej tej uh, uh, lige toto bola, tuším, uh, to je Bronze alebo Streber, to je. To by mal byť Bronze, ne? Alebo čo to bolo. Takže... To je, to je len ako ukážku, berte, že dlho nebolo video a toto bolo také, že akože použiteľné na replay. Neviem, začnem to takto zväčšiť, ale snad to bude lepšie vidno. A, každopádne Oskarovi ďakujem pekne za poslanie replayu a vám ďakujem za pozeranie videa a nejakú menšiu inšpiráciu do renkedov, do, pokiaľ to hráte takisto ako ja. No a my sa určite vidíme na Twitchi i, i pretože nás čakajú samozrejme Renke 1, sme včera viazili na hlavnom účte a si, a si otvoríme účet 2 pre istotu, aby bolo čo robiť. A keď do, do replay, budem robiť replay, M, možno budem vystavať trošku aj nejaké dobré hry, možnosti Renke do, keď si zapamätám, v ktorom čase to bolo a tak. Takže hey, dikým odšetkým všetkým zatiaľ. Nezabudnite posielať dobré hry na známu e-mailovú adresu alebo podľa návodu na YouTube. Keby náhodou niečo, vidíme sa denne online na Twitchi od, od tej 3. 4. 5. podľa toho, či som si niekým dohodnutý na hru alebo ne, až do tej polnoci, každý jeden deň, takže teda okrem e, nedele a v sobotu tak dlho nebudem, pretože nedeľu ma čaká Airsoft, takže takoj. Ok, tak zatiaľ, sil, ďakujem pekne a papi kipa.